Tak zrejme vás ľudia, som Sesňová, toto je prvý gameplay z hry GTA San Andreas Multiplayer. Takže ja som tu teraz pri sex shope a idem dovnútra, čo majú na predaj, no. Takže, aha, tu majú hračky, tam nič není. Hamster Loud 2, to som ešte nevidel, to si kúknem. A ja sa, nech mi to dajú. Kde je predávač? Lol. Lol. Nejdem to vykradať, ja som to zamestnaný ako policajt, takže nebudem vykradať nič, ale mám veľa peniazí, tak netreba mi. V banke ich mám. Tak ja si dám. Tu má každý VIPčko na tomto serveri. A proste môžete si takto vyčarovať auto. Spavnúci ho. Možno, že to je trochu nahlas, tak to dám menej. Optimus Audio Setup. Dám si takto na dvojky všetko. Dobre. Tak, ja pôjdem... Tak ja si pôjdem na Big Tunnel. Oh my god, sú vypnuté varpy, lebo je akcia teraz. Asi si vypnem chat. Alebo nie. Nechám si ho. Nech vidia, aký sú tam debili. Prepáčením. No, tak neviem, čo poďme robiť teraz, keď sú... No, už sú zapnuté, Big Tunnel. Pôjdem na tanku. To je taký veľký tunel a... Vorhino. To je ako tank. Dobre. Musím to dať dvakrát, aby som mohol do ňoho nastúpiť, lebo nemám 30 bodov u armády a potom sa to nejak bukne. Už to dobré intro? Tak, nitro. Poď. Aj blíž, aký furt. Čakajte. Dúfam, že to dám. Ináč tu máte neobmedzené oprav auto, ale to vám ide furt. A vám to odpočíta auto 100 korún, teda $100. A... nevidím nič. Vystradím, aby som sa prekotil. Dobre. Ale som naopak, chcem sa otočiť. Už mi trošku dymí. Prepáčte. Nie, neviem prečo mi to skočilo. No dobré, ideme. Zapnem si nitro. Ono to stočilo. Wow, Fienda, ya soy. Dobre, teraz kde pôjdem? Idem killovať. Drift. Poušť. Lolo, kde sú? To je lama. Aha, tam sú rakety bežali. Idem na stun CF a idem si zobrať bonus, aby som mal zbrane.
Vysadni. Ešte raz, dobre. Mám 3-krát, aby som mal aspoň 30 nabojov z tohoto. A teraz pôjdem po cieľovo. Neviem ten príkaz. Idem do SF. Neviem ho zabiť. Vylez sa auta. Jo. Lol. Ja som padol z textúry. Lol. Ináč tu je parkour mod, ktorý je povolený, takže ho môžem používať. Lol, tu cheater. A nie. A sa mi zdá, že nejako rýchlo behal. Nemu zabijem sa. On prišiel cez textúru. No. A nie, tu je. On má nesmrteľnosť. A máš. Au. Ideme sa nababkať do burger shopu. Čo si dáme? Ty vobludov, poď sem. Ty nesmrteľná. No daj. To tá škaredý fuj, ja to nechcem. Iba to tam je? Tak dobre. Dobre, dík, tak stačí. Alebo nechám sa, dokým sa nevygrcám. Vygrcať. Fuj, to je McDonald. Fuj, to je až také hnusné, že som sa to vygrcal. No. Prepáčte za ten môj hlas, len som zachrypnutý. Ináč. No, kam teraz pôjdem. Motel Food Square. Hold. Aké má ide? 24. OMG, nemá ventilovo. Zlodej nála vykráda obchod pizza. Tu je žebrak, ale ja sa odtiaľto odbuknem, ja zdržnem. Dobre? Dobre sa mám. Kam pôjdem? Nepoznám toto, takže neviem, kade sa ide. Tak vstedy to nie je. Tak ale nemám na výber. Teleport? Ja nemôžem. Som ešte vo väzení akože. A čo je to? Tady to nie je. Tady je to. Doprava. Tady nie je. Teraz to hlava. Teraz to. Teraz doprava. Teraz to. Tak trošku fail.
To si. Počkajte, toto poznám z J-mapky, takže to je to. Nie, to nie, to je to. Áno, už to viem, kde. Už som prepustený. Kao cesto, no to není moc. Dobre. Ja som sa bugol. A ja nemám zbrane. Neviem, ničiť auto. No, vždy mi. Sorry. Lol, on sa radšej sám zabil. Na ňo si po bonus. Jetpack. A... to je to. Dobre. A... možno, že poďme na nejaký stunt teraz. Stunt 4. Tak toto neviem, či dám. Ale asi nie, lebo sa mi teraz palce. A ešte keď je večer. Ja hovorím, že nedám ani to trošku. Ale ešte raz to skúsim, ale potom už za to mám pas. No dobre. Nie. Ešte raz. Toto neplatilo. Nie. Dobre, už pas. Nie, ešte raz. Posledný krát, ale... oh my god. Tá je prekrásna, táto mi pôjde, dívajte sa. Dám to. Rekord. Nie. Au. Fuj, si škareda. Sa skúsiť zamestnať už ako SWAT. Čiže mám 20 zatknutí. Aby som mohol byť SWAT. Oh my god. A sa mi to bude... lol. Nie. Veď koľko ich mám? Nic. Pojďte škareda. Von, raga. Tak neviem, kde teraz pôjdem. Tak teraz bolo chvíľku ticho, sorry. Tak už sa pomaly budem s vami lúčiť. Tak, ak sa vám video páčilo, dajte like, ak sa vám nepáčilo, dajte dislike, po prípade dajte odber. Tak ja sa s vami lúčim, čaute. Až teraz čaute. Naozaj, nazdar. Nie, fakt nazdar.